cítiš podporu. Maroš, cítiš podporu. Maroš je strenovaný, nekričte bonku, bude ho. Maroš Klein, koníky Uzol a Matel. Z nádhernej dedinky v Milči. Pozor, že nám nezvali šikminu. Budeš musieť postaviť inú. No poď, Maroško, poď pomaly, áno, poď. Milči! Poď do rovnováhy. Pomaly, Maroš. Áno, poprstíme. Opäť zelená farba konského trusu, takto sme to už mali. Ešte trošku, Maroš. Trošičku. Kľud. Uložím do výstroja, pozrite. Nie, že chodíš tú mobilku. Čo má? Jožko, máš pivo za telefón. Ukludníme Maroša. No. A zaplieskajme Milči! Maroš Klein, Uzol a Matel. Dobre, otoč koníky a ideme do natláčania. Prekroč, opat krásne. Wow. No, ukľudnili sme to a už iba natláčaj, Maroš. Je to ešte mladé žrebce, ale mladí furmani a pomocník to určite zvládnu a v ďalších ročníkoch už budú konkurovať tomu najlepšiemu, čo na Slovensku máme. Výborne, počkaj, kľud. Kľudne, pomaly. Tak, výborne. Opatrne. Takú lásku vyjadrujú obidvaja koníkov. No poď, Maroško. Martin Rázus, Maroško ide do školy. Ďalší zelený trus. Poď. Pomaly, zvládneme to. Hnívčík, nepočujem vašu podporu. No za to. Uzol, poď. Poďte. Wow, nie je to jednoduché, ale určite to zvládnu. Poď. Kľud. Už to dáte, chlapci. Ešte raz. Wow. Diváci z Nimčíka, tlieskajte, musíme presvedčiť aj nepresvedčeného rozhodcu. Uzol a Matel. A toto nevideli už, oprav to. Nevidel. Nič, žiaden kolik nebol zvalený. Áno, to sa neráta. No poď, Maroš. Opäť po pravej ruke, čas 4:50.
na to, že Maroš začína, nádherné sviežovce, nádherný hlas. A divákov z Hnilčíka do potlesku vyzývam vás. Bravo! To je zábava. Nemusí každý zvíťaziť, ale každý skvelý výkon každého z vás týchto mladých chlapcov je potrebné oceniť. Áno, po ľavej ruke. A sleduje zároveň. A zakrápkáme a utekáme. Poď, Maroško, Uzol a Matel. Kde na také mena prišiel? Keď domov z lesa neskoro išiel. Pozor! A utekaj! Výborne! Maroš, Kláň, Uzol, Matel, Hnilčík. V prvej disciplíne však Maroš 7. Uvidíme, ako sa mu bude dariť tejto. Ale myslím, že už teraz môžeme povedať, že je to jeho úspešná premiéra na vedľarských konských pretekoch. Pripomínam ešte raz, majiteľ červenej patie z Bondy, nech si príde vypnúť svetielka, lebo cestu potme, no neviem. No ideme nástupať vedľarský mostík. Áno, nakrytáve zvládajú to. Poď, Maroš. A v tejto chvíli žijeme Maroša do cieľa. Už toho pre sebe veľa. Nezážim ďalší kolík a verím, že nepribudú zbytočné sekundy pri nepresnom zastavení. Poďme! Maroš! Kláň, Uzol, Matel a Hnilčík. Maroško, poďakuj rodákom za podporu. Maroš, poďakuj divákom za podporu. Takto má byť výborné. A pred nami preteká